piatok 20. septembra sa v galérii v podkroví Základnej umeleckej školy stretlo 45 účastníkov hudobného seminára. Seminár bol súčasťou projektu Hudbou k prírode a prírodou k hudbe, ktorý vypracovalo občianske združenie Muzika Sen pre akordeónový orchester Melody Základnej umeleckej školy. Žiakom a učiteľom sa na seminári venovali dvaja mladí umelci z Prahy. Akordeonista, hudobný skladateľ a pedagóg Stanislav Samuel Raška prezentoval svoju autorskú tvorbu. Súčasnú akordeónovú prednesovú literatúru pre žiakov Základnej umeleckej školy predstavil interpretáciou skladieb, notovými materiálmi i pútavým rozprávaním. V ďalšej časti semináru, ktorý tvoril interaktívny workshop Ako začať s improvizáciou, huslista Jan Bradáč v spolupráci so Stanislavom Samuelom Raškom ponúkli obecenstvu pedagogické postupy a názorné ukážky, popredkávané interpretáciou koncertných skladieb autorov. Na záver semináru lektori prezentovali improvizáciu na zadaný rytmicko-melodický model člena Melody Orchestra Senica Radoslava Chomu, ktorý si s umelcami zaimprovizoval. Toto zaujímavé podujatie bolo podporené z Fondu pro Senica, Základnou umeleckou školou v Senici a občianskými združeniami Výchova umením a Muzika Sen.